Takže čaute ľudia, máme povedať meno je čo? Ako sa voláš, kámo? Molok. Jo. Alebo som si povedal, ja som to vedel. A toto je ďalší diel z našej krásnej série. Ktorý je zase točený po sebe. To je jasné, to by aj nejak... Poďte, máme pomôcť. Kde? No ty koky! Počkaj, nemôžeme natáčame však. Poďte, to čo je? No tak pôjdeme. Po chvíľu. Pôjdeme, ale to natáčame a máme To príliš. si nedovodil, mám ti na brnko. Dobre, dámy a páni, ideme ďalej. Rovno. Nemáme žádlo, to vieme. Čo? Nemáme žádlo. Tak. Tak si také chod zohnať. Nie, že by to zničil. Aha. Vyvakované. Pozor, ide tam takto. Vidíme? Ahoj, zlatíčko. To je zelený. Ja viem. Zase nebudem môcť behať, lebo nemám žiadlo. Tak sa chod najesť. Logicky. Nemám. No bože môj. Keď si onej do česti. No a to je niekto. Jo. To počujem, nemám žiadlo. Pozor, ďalší. No a teraz si pozeraj, že kto vyhraje zo Sandy. Tak jasne, keď máš lepšie. Máš aj melóny. Najedz sa. A čo mi dal kámoško? Čo? Tak buseker, kámo. A ešte mi aj dal aj Pozor! Bež. Bež si to do nejakej čestky. To pána. Nevieš hrať. Počkaj, Tak nevieš hrať. ideš ty? To by si dámy a pani chceli vidieť, však ty tu no. On nezahrá ani 5 minút a už je mŕtvý. Tak hej, že ty nemáš žiadnu taktiku. Ty máš taktiku? Lebo ja mám veľmi dobrú taktiku. Mať meč, ktorý dáva 8,5 dym. Tu si to. Máte druhý možok. Najlepší. A my ľudia sme akí? Zlí. Toto už je 5. kolo. Chápete to ľudia? Ja nie. Sme v 5. kole a ani jeden Nexus ešte nie je zničený. Ja to nechápať. Keď si hrala, tak opľula tablet, že to nie je možné. To je jedno. Červený. Dobrý. Červený. Tak ja začnem, On všetko, čo má, on zomrie, keď má tie najlepšie veci. Ľudia, čo sa to tu deje? Sa blíži. Aj to je možné. No vezmem zober meč, tak ja robím toto. Potom sa tam daje ono. No čo mi bude? No, tak je vypálený. Keď je vypálený, robím sa čo. Joj, potrebujem nejaké to jedlo, lebo... Prečo ma vždycky zabijú ináč? Všimol si? Bo jedlo. Tá malá... No veď, keď si nemáš raný, tak čo chceš? Ja som už náhodou. Tento panák není na žiad. No hodne rýchlo. Ja som nechcel byť Alex. Tak sa nedívu, Alex je blbej. Blbej.
Videli si to čo? Ja tak spálí sa niekedy zo zeme. Ale tak to býva bežné, však. Ideme na Slovensku, hoci kde a začne sa prám páliť. Tam už ide nejaká láva. Upbreaking, helma, lepšia. Ber 9 diamantov. Poskladaj sa. Nie. Dobrý! Akože dáme páni, on má 9 diamantov a zomre s nimi. On ma zhodil. Kopco, on nevie hrať. Ideš ty? Ja ho pustím, dámy a páni. Ja ho ešte raz nejakú blbosť povie a ja ho pustím. Ideš? Čo? Ideš? Dobre, Fakt? dobre. Máš tam nejaké veci, čo som práve vypadol? Ja som cmachal aj do svojho, máš málo času na výmenu. Pomenuj, ľudia, budem to plnať. Mohol by nehrať Minecraft. Čauko. No, takže Ináč za koľko dní sú Vianoce? Čo? Vianoce sú za koľko dní, ľudia? Viete to? My vieme. Možno. No, daj si hedku. Toto... Jo, ty genius. Jo, sú ty? Máme len 9 Nexusu. Čože? No rýchlo pozri, čo sa ešte. Nič. Ale žijeme. Už červení sú zničení, Maťo. Dobráči sú mŕtvi. Kápo. Čo? Červení sú už dead. No, Jo, ty sú najlepší. Boli. Kde ideš, vieš, choď. čakaj, dokáde sa tam ide. No choď cez to drevo. Kúpila si mi niečo? Čau, prsná. Vyhodiť to môžem. Ale srandoval som. Dobre ľudia, ideme Kade ďalej. sa tam ide? Choď rovno a nechca to. Kde ideš? Nechoď sa No kade, to je tadiaľ. koniec Vravím ti sveta. choď. Vravím ti choď rovno. Nie tam, to je... No, povedal si rovno, ja som šiel tady to. Tak čo chceš? Tam, do počí. Čože? Kde? Ja nemám meč. Máš drevený. Aj tak by ma nezachránil. Čo ty vieš? Ja toho nevieš. Dvoj. Nič. Ukáž, jak tam dostanem a potom... To Dobre, dostanem sa. Ty si dobrý vec získal, kámo. Toho sa nič nevielo. Pozri, ako sa Jelka dostaneme. Ideš tadiaľ, pôjdeš okolo týchto skál, jak ty. Nie, pôjdeš okolo pôjem, ako to si ty ináč povie, no. Vidíš, že to dole vysoký kobec? Tak takto obídeš. Pôjdeš tadiaľto. Potom pôjdeš tadiaľto. A je to tu. Jau. Dobrý. No, Peťo, to neznášal. 2 žiarovky pokazané bol našiel. Ináč, Tam aj tam. videl si tú žiarovku, aká je divná? Čo? Pozrieť, keď ju zasvietím, tak robí také divné veci. Dobre, už to nerob. Žiadne iné veci. Choď, môžete všetko zaujímať. Aj keď to hovorím o sebe. Keď je to, že bez toho by sme neprežili malo. No, takže... On niečo práve vyhodil, geniál. No, to je nevadí. To sa takto robí, hej? Ja som sa znovu. No, vždycky byl najprv očávaný Upbreaking 3. Tam bol Upbreaking 3. Toto je lepšie.